Anglického detektíva Sherlocka Holmesa pozná snáď každý, alebo si to aspoň myslí, keď totiž známy Sherlock začne páchať zločiny po celom Londýne a snaží sa po sebe zamiesť stopy, prestáva tomu rozumieť aj jeho verný priateľ Dr. Watson. Pôvodne som chcel hovoriť o tom, aká je odkaz Sherlocka Holmesa zlá hra. Vymenovať jej technické nedostatky, diery v game dizajne, nedostatočne zvládnutú lokalizáciu. Povedať, že Watson je celý čas iba podržtaška a ešte aj za toho stopovacieho psa si zahráte viac ako za ňo. Potom sa príbeh náhle zvrtol nečakaným smerom. Všetko do seba krásne zapadlo a ja som ostal celú noc hore, aby som tú hru dohral. A moje mozgové bunky takmer spáchali hromadnú samovraždu. Príbeh odkazu Sherlocka Holmesa je totiž úžasný a vo svetle jeho grandiózneho rozuzlenia som náhle pochopil, že polovica game designových chýb v skutočnosti chýbami nie sú. Ako som spomínal, technická časť hry nie je práve najdokonalejšia, ale cez zasekávanie postav, opakovanie charakterov a trochu slabšie textúry sa dá preniesť. Dobrou vecou je možnosť prepínania kamery z point and click systému do tretej a prvej osoby. Ďalším je dedukčný systém riešenia záhad. Na správnu odpoveď musíte prísť vy, a to na základe získaných stôp. Stretnete sa tiež s množstvom naozaj originálnych puclov, aj keď sa občas budete čudovať, akými podivuhodnými spôsobmi sú ľudia schopní zamykať si osobné veci. K tomu patrí množstvo textových dokumentov, novinových článkov a listov, ktorých analýze sa skrátka nevyhnete. Dubbing postav a dialógy sú skvelé, veľmi však trpia textovým prekladom, je nedokonalý, obsahuje množstvo gramatických i významových chýb a ruší krásnu dojlovskú atmosféru hry. Sporným game designovým prvkom je časť, v ktorej ovládate psa. Na jednej strane ide o zaujímavé spestrenie, na strane druhej mu však akosi chýba logika, zvlášť keď je ten pes často šikovnejší ako sám Holmes. Ďalším problémom je extrémne utláčanie Watsona do úzadia, ktoré je síce neskôr príbehovo opodstatnené, ale game designovo nedostatočne zvládnuté. Zatiaľ posledná časť série hier o Sherlockovi Holmesovi je zároveň v mnohých ohľadoch aj hrou najlepšou. Všetky adventúrne prvky v nej fungujú na jednotku, počas hrania sa nenudíte, pucle vás primerane potrápia. Ak máte radi adventúry alebo Holmesa, bude vás táto hra baviť bez ohľadu na akékoľvek technické nedostatky. Z celkového hľadiska však musíme dať 70%. Don't you need to be